Tak ako kedysi, ani dnes nevybavíte nič bez známosti. Vždy je dobré poznať mnohých ľudí z rôznych oblastí života, pretože nikdy neviete, kedy ich budete potrebovať. Moja kamarátka hovorí, že Pán Boh spravodlivého neopustí. Preto by bolo fajn, keby sme mali známosť na tom najvyššom mieste v nebi. Lebo ak máme známosti tam hore, dolu sa všeličo, respektíve všetko dá ľahšie vyriešiť. Preto je dobré, ak je Boh našim nebeským Otcom a Pán Ježiš Kristus našim bratom. Kde by sme chceli získať lepšie konexie, ak nie pri tom, ktorý všetko vidí, všetko vlastní, všetko vie, ktorý má s nami dobré plány a ktorému na nás záleží. Pán Ježiš hovorí, že poznať Boha nie je samozrejmosť, ale ak už ho poznáme, potom to prináša veľa požehnania a benefitov. Spravodlivý Oče, svet ťa nepoznal, ale ja som ťa poznal a aj tí to poznali, že si ma ty poslal. Poznať nebeského Otca znamená poznať jeho Syna. A poznať jeho Syna znamená poznať aj nebeského Otca. Znamená to vedieť, že on je. Už len to, že vieme o niekom, že existuje, prináša nám mnoho dobrého. Je to akoby istota, že keby sa niečo stalo, je tu tá daná osoba. Poznať Boha znamená vedieť, aký je. To je ďalší level, lebo ak vieme, aký Boh je, potom sme mu blízko, a on je blízko nám. Poznáme jeho vlastnosti a postoje a teda vieme, čo od neho môžeme čakať, v čom mu môžeme dôverovať. Poznať Boha znamená mať s ním vzťah. Počúvať ho, poslúchať, hovoriť s ním, dôverovať mu, spoliehať sa na neho, všetko s ním prežívať, skladať v ňom nádej. Poznať Boha znamená rátať s ním do budúcnosti. V každej dobrej i zlej chvíli života jednoducho vedieť, že na nič nie sme sami a že keby nás aj ľudia opustili, Hospodin sa nás zastane a postará sa o nás. Rozvíjajme vzťahy na tejto zemi. Nikdy nevieme, ktorého človeka budeme potrebovať. Ale nadovšetko sa starajme o vzťah s Pánom Bohom, lebo mať pri sebe Boha znamená mať za sebou toho najmocnejšieho a zároveň najláskavejšieho Pána, ktorý nás miluje a na ktorého sa môžeme vždy a vo všetkom plne spoľahnúť. Amen.